5 týždňov ma hľadalo celé Anglicko. Moja tvár bola všade v správach. Moja mama plakala do kamier. Malcolm sa každý večer modlil, aby som sa vrátila domov. Celý národ zadržiaval dých. A ja? Ja som bola tam. Celý ten čas. Neschovávala som sa v lese. Neutiekla som. Ležala som v tme, v chladnom sklade, v krabici, s nápisom krehké. Len pár metrov od ľudí, ktorí ma hľadali. Ale to najmrazivejšie na mojom príbehu nie je spôsob, akým som zomrela. Je to tvár človeka, ktorý ma do tej krabice vložil. Nebol to cudzinec z tmavej uličky. Bol to niekto, s kým som sa smiala. Niekto, komu som verila. Niekto, kto ma sledoval, ako vydychujem posledný krát. A trvalo to presne 2 minúty. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Volám sa Jane Longhurst. Narodila som sa v novembri 1971. Moja mama Liz ma volala neskoré požehnanie. Narodila som sa jej, keď mala 40. Naše puto bolo niečo, čo sa nedá opísať. Boli sme si také blízke, že sme si rozumeli aj bez slov. Milovala som život v Brightone. Milovala som svoju prácu učiteľky s deťmi, so špeciálnymi potrebami. Vidieť ich pokroky, ich úsmevy, to bola pre mňa najväčšia odmena. A potom tu boli moje husle. Hrala som na ne od 5 rokov. Keď som držala sláčik v ruke, svet okolo prestal existovať. Cítila som sa neporaziteľná. Mala som všetko. Milujúceho partnera Malcolma, prácu, ktorú som zbožňovala a orchester, ktorý bol mojou druhou rodinou. Všetko sa zdalo byť úplne v poriadku. Až do toho osudného piatku. 14. marca 2003. Mali sme ísť s mamou do Londýna. Národná portrétna galéria. Jedna z našich spoločných chvíľ, na ktoré som sa vždy tak tešila. Ale mama ochorela. Jane, prepáč, nie je mi dobre. Budeme si musieť to odložiť. Povedala mi. Vtedy som si myslela, nevadí mami, veď pôjdeme o týždeň, odpočin si. Keby som len vedela, že ten budúci týždeň už pre mňa nikdy nepríde. Zrazu som mala pred sebou voľný deň. Keď sa Malcolm večer vrátil z práce, čakala ho len prázdnota. Moje kľúče tam neboli. Môj telefón bol hluchý. Volal mojej mame, hľadal ma v orchestri, pýtal sa priateľov. Ja som bola vždy tá, ktorá dala vedieť. Nikdy som nenechala milovaných v neistote. Hovorí sa, že prvých 24 hodín je kľúčových. Pre mňa to boli hodiny, kedy sa môj byt, miesto plné hudby a smiechu zmenilo na miesto činu. Videla som Malcolma. Videla som ten strach v jeho očiach, keď obvolával mojich priateľov jedného po druhom. Nie je u teba? Naozaj? Jeho hlas sa triasol. Sobotné ráno už neprinieslo nádej, len chladnú istotu, že niečo je veľmi zlé. Keď do nášho bytu prišla polícia, začal sa proces, ktorý nikto nechce zažiť. Policajti sa pýtali, či som si vzala niečo so sebou. Malcolm len krútil hlavou. Moja skriňa bola plná. Moja zubná kefka bola v kúpeľni, moje husle, môj najdrahší poklad zostali doma. Jediné, čo chýbalo, bola moja kabelka a mobil. Odišla som akoby len na chvíľu. Moje meno sa zrazu stalo názvom policajnej zložky. 45 policajtov prečesávalo okolie. Klopali na dvere susedov. Pýtali sa na mňa. Hľadali stopu, akýkoľvek digitálny otlačok. Môj bankový účet bol mŕtvý. Ani jedna platba za jedlo, ani jeden výber z bankomatu. Môj telefon? Posledná aktivita bola v piatok ráno. Skúšala som volať svojej najlepšej priateľke Lize, ale Liza tam nebola. Bola v práci a zdvihol to jej partner. Graham Coots. Bol to krátky rozhovor. Povedal mi, že Liza nie je doma. Pár zdvorilostných slov a koniec. Vtedy ešte nikto netušil, že tento krátky telefonát
bol začiatkom môjho konca. Hovorí sa, že nádej zomiera posledná, ale v mojom prípade nádej pomaly vyprchávala s každým dňom, keď sa na záznamoch z kamier neobjavila moja tvár. Polícia preberala tisíce hodín záznamov z autobusov, vlakov, ulic, ale ja som na nich nebola. A potom prišli tie správy. Niektorí ľudia tvrdili, že ma videli. Moja mama stála pred kamerami, oči červené od plaču a prosila svet, aby ma vrátili domov. Chcela som na nich zakričať. Tu som. Nehľadajte ma stovky kilometrov ďaleko. Ale môj hlas už nikto nepočul. Prešlo takmer 5 týždňov. Bolo to v sobotu večer 19. apríla. Daniel vtedy len šoféroval svoje auto po vedľajších cestách. Niekoľko kilometrov od Brightonu. Bola tma, kľudná noc. Až kým si zrazu nevšimol svetlo medzi stromami. V lese horelo. Daniel zastavil. Niečo na tom ohni bolo divné. Plamene mali zvláštnu farbu. Nie takú ako bežný táborák. Zavolal hasičov. Urobil presne to, čo by mal urobiť každý. Down a country road, I've just got past in my car and the forest is on fire. Okay, and how much forestry is on fire today? It's quite big, it's slowed down a bit, but it's going higher again. But you know yourself, we haven't had much rain, so... Right. Keď dorazili, chcel odísť. Myslel si, že jeho povinnosť skončila. Ale potom v spätnom zrkadle uvidel hasiča. Bežal za jeho autom, mával rukami, ako by sa snažil zastaviť čas. Musíte sa vrátiť, povedal mu. To nie je len oheň. Bol to človek. Našli ma bezbrannú, poníženú, bez šiat. S pančuchami pevne utiahnutými okolo krku. Policajti neskôr Danielovi povedali niečo, z čoho mrazí v kostiach. Keby prišiel, možno o pár minút skôr, bol by tam toho pachateľa uvidel. Pre mňa toto bol začiatok ďalšej temnej kapitoly. Keď ma našli, moje telo bolo tak poznačené plameňmi, že ma už nemohli spoznať podľa tváre. Museli použiť moje zubné záznamy. Až vtedy, po nekonečných 5 týždňoch, mohla moja rodina konečne zapáliť za mňa sviečku. Ale pravda, ktorú odhalila pitva, bola strašnejšia než samotný oheň. Lekári zistili, že som nezomrela v ten deň, keď našli ten oheň. Zomrela som už 14. marca. Presne v ten istý deň, keď som zmizla. 5 týždňov ma tým pádom niekto niekde držal. A nie živú, ale mŕtvu. Kým ma Malcolm hľadal, kým moja mama plakala v televízii, kým polícia prečesávala parky, ja som bola niekde zatvorená. Pri mojom popole zostali drobné stopy. Kúsky modrej plachty, ohorené zvyšky kartónu a malý kúsok lepenky, na ktorom bolo jasne vidieť slovo krehké. Polícia sa v zúfalstve vrátila na začiatok, k poslednému telefonátu. K človeku, ktorého som poznala, s ktorým sme sa s Malcolmom priatelili. K partnerovi mojej najlepšej kamarátky Lizzy, Grahamovi. Jeho prvá výpoveď bola vágna. Áno, volala, krátko sme pokecali, nič dôležité, tvrdil. Ale detektívom sa na tom niečo nezdalo. Vrátili sa k nemu domov. Hneď ako policajti prekročili prah jeho domu. Vzduch sa zdal byť náhle ťažký. Inštinkt im hovoril, že sú na správnom mieste. A potom to uvideli. Na chodbe, pri vchode ležali poskladané kartónové krabice. Boli identické s tými, čo sa našli v tom lese. Mali na sebe ten istý nápis krehké. Graham nebol cudzinec z tmavej uličky. Bol to muž mojej najlepšej kamarátky. Muž, s ktorým sme s Malcolmom sedávali v jednej obývačke. Spájala nás hudba. On hral na gitaru, ja na husle. Keď ho policajti posadili do výsluchovej miestnosti, začal sa potiť. Už to nebol ten sebavedomý chlapík. Na otázky odpovedal vyhýbavo. Pýtali sa ho, kde bol tú noc. On povedal, že rozvážal objednávky, že je kuriér. Dal im hrst účteniek. Tie účtenky boli staré týždne. Na tú noc, keď ma našli, nemal nič.
Len prázdne slova a trasúce sa ruky. Zatkli ho. A potom otvorili kúfor jeho auta. Vyšetrovatelia tvrdia, že smrť má zvláštnu vôňu. Je to vôňa, na ktorú nikdy nezabudnete. A práve keď detektívy otvorili to auto, ten pach ich udrel do tváre ako facka. Bol to pach rozkladu. Pach niečoho, čo tam nemalo byť. Moja prítomnosť tam bola stále cítiť, hoci som tam už fyzicky nebola. On len sedel. Pokojný, chladný. Sme len priatelia, opakoval. Videl som ju naposledy v nedeľu. Klamal ich do očí s takou ľahkosťou, až toho mrazilo. A pretože polícia nemala dôkaz, museli ho pustiť. Najviac ma však bolel pohľad na Lizu. Bola v 8. týždni tehotenstva. Nosila jeho 2 deti, dvojičky. V čase, keď mala prežívať najkrajšie obdobie svojho života, zistila, že muž, s ktorým spáva, je podozrivý z vraždy jej najlepšej kamarátky. 2 dni potom, čo ho pustili, však zazvonil telefón. Bol to manažer jedného skladu. Sledoval správy, videl moju tvár a v hlave mu niečo cvaklo. Mal pocit, že v jednom z jeho prenajatých boxov sa skrýva niečo, čo tam nepatrí. Niečo, čo patrilo Grahamovi a možno aj mne. Väčšina ľudí si do skladu odkladá nejaké nepotrebné veci. Starý nábytok, krabice s knihami, spomienky, ktoré ešte nechcú vyhodiť. Ale v jednom sklade, na prízemí, v jednotke, ktorú si prenajal muž menom Paul, nebol nábytok. Manažer toho skladu si Paula pamätal. Bol divný. Prichádzal do tej jednotky až príliš často. Kto sa vracia do skladu niekoľkokrát za týždeň, len aby sa pozeral na nejaké krabice. A potom tu bol ten zápach. Sladkastý, ťažký, hnilobný pach, ktorý sa šíril chodbou. A potom, presne v tom čase, keď ma našli, ten zápach náhle zmizol. A s ním aj Paul. Keď polícia videla záznamy z kamier, neuvideli cudzieho muža. Na tých záberoch bol Graham. Pod falošným menom, s falošným úsmevom si prenajal miesto, kde ma chcel ukryť pred svetom. Keď detektívy konečne otvorili dvere tej jednotky, našli tam moju minulosť. Moje oblečenie, ktoré som mala na sebe to ráno, keď som si myslela, že ma čaká pekný deň, moju platobnú kartu, môj telefón, ktorý zostal hluchý, modré tričko so stopami krvi a biologickými stopami. A použitý kondom. V tej chvíli sa potvrdilo to najhoršie. Graham ma tam nedržal preto, aby ma ukryl. Vracal sa tam za mnou. Kým moji priatelia plakali, on vchádzal do tej tmavej, chladnej miestnosti, aby si ukojil svoje zvrátené fantázie. Nebola som preňho človek, bola som len vec. Jeho tajomstvo v krabici. Polícia prechádzala záznamy. Deň predtým, než ma našiel Daniel v plameňoch. Na zrnitých záberoch je vidieť Grahama. Berie si vozík, ide k výťahu, mieri do svojej jednotky. O pár minút sa vracia. Na vozíku má veľkú kartónovú krabicu. Pôsobí pokojne, sústredene. Tlačí ten vozík k autu, ako by sťahoval staré knihy. Ale v tej krabici som bola ja. Pôsobilo to tak rutinne, normálne, ale potom urobil niečo, z čoho tuhne krv. Zohol sa. Vzal kúsok papiera alebo vreckovku a začal utierať podlahu pred výťahom. Pár sekúnd predtým po tej podlahe prešiel s vozíkom, na ktorom som ležala. Niečo z tej krabice vytekal. Zabalil ma, naložil do auta a odviezol. Potom išiel na benzínku. Kúpil kanister. Myslel si, že keď to všetko spáli, odstráni aj pravdu. Netušil však, že oheň, ktorý založil, nezahladí dôkazy, ale naopak osvieti cestu, ktorá políciu priamo dovedie k jeho domu. Keď ho konečne obvinili, v Brighton sa zastavil čas. Pre Malcolma to bola ďalšia rana priamo do srdca. Graham bol človek, s ktorým hrával tenis. Človek, s ktorým som ja chodievala plávať, aby sme si vyčistili hlavy. Dôverovali sme mu. Púšťala som ho do svojho súkromia. V roku 2004 prebehol súd.
Graham tam sedel a pozeral do zeme. Keď prišiel čas hovoriť, nepriznal sa. Aspoň nie tak, ako by si spravodlivo zaslúžila. Rozhodol sa pre tú najpohodlnejšiu obhajobu, akú si vrah môže vybrať. Tvrdil, že to ráno som bola veľmi rozrušená a plakala som. A on, ten dobrý Samaritán, ma vzal k sebe domov, aby ma upokojil. Povedal, že všetko bolo dobrovoľné, že tie pančuchy okolo môjho krku, že to bol môj nápad, že to bola nehoda pri styku, ktorá sa mu vymkla z rúk. Pokúšal sa presvedčiť svet, že som súhlasila so svojím vlastným koncom, že som chcela, aby to urobil, kým on bude ukájať svoje zvrátené chuťky. Tvrdil, že chcel volať sanitku, že chcel volať políciu, ale spanikáril. Naozaj? Spanikárený človek by predsa volal o pomoc, ale človek s plánom si prenajme sklad pod falošným menom. Kúpi si modrú plachtu, krabice a po dobu 5 týždňov sa vracia k telu, aby pokračoval v tom, čo začal. Graham sedel pred porotou a tvrdil, že to bola nehoda. Že som s tým súhlasila, že som chcela vyskúšať niečo nové. Ale nikto mu neveril. Všetci vedeli, že som bola s Malcolmom šťastná. Že náš vzťah bol založený na hudbe, láske a rešpekte. Prečo by som to všetko riskovala kvôli človeku, ktorého som sotva poznala? Jeho obhajoba tvrdila, že smrť prišla v sekundách. Že si ani nestihol všimnúť, kedy som prestala dýchať. Graham sa neprestal pozerať. Mal 2 minúty na to, aby ma zachránil. A on neurobil vôbec nič. A potom prišli svedectva. Ženy z jeho minulosti. Tie, ktoré mali to šťastie a prežili. Rozprávali o jeho posadnutí. O tom, že hovoril, že má tie najhoršie pocity. Že chce pripraviť o život ženu. Keď polícia otvorila jeho počítač, našla tam bránu do pekla. Tisíce obrázkov žien v agónii. Navštívil tie stránky deň predtým, než to všetko urobil. Hľadal inšpiráciu. Navštívil ich aj deň potom, čo ma našli v lese. Pozeral sa na to všetko a pritom sa nad tým ukájal. 14. marca ma Graham pozval k sebe s jediným cieľom. Premeniť svoje zvrátené fantázie na realitu. Napadol ma zozadu a potom urobil všetko ostatné. Bol uznaným z vraždy. Sudca ho nazval nebezpečným mužom s hlboko narušenou mysľou. Moja mama Liz sa po mojej smrti nezlomila. Bojovala ďalej. Vďaka nej sa v Británii zmenili zákony. Vznikol Jane's Law, ktorý zakázal držanie extrémnej pornografie zobrazujúcej násilie a smrť. Moja smrť donútila svet uvedomiť si, že to, čo niekto sleduje na monitore, sa môže kedykoľvek stať realitou na vedľajšej ulici. Prvých 11 dní, potom, čo ma pripravil o život, som bola nad jeho bytom. Bol to prázdny byt, bolo tam ticho, tma a chlad. Kým Malcolm plakal na ramenách našich spoločných priateľov, kým sa pýtal Grahama, kde môžem byť, ja som ležala len pár metrov nad jeho hlavou. On to vedel, celý čas presne vedel, kde som. A potom ma naložil do auta a ja som putovala rovno do skladu. 7 až 9 krát. Toľkokrát ma prišiel do toho skladu navštíviť. Ten použitý kondóm, ktorý našli, ten hovoril jasnou rečou. Graham si ukojil svoje najtemnejšie fantázie. Dostal do živote s minimálnou dĺžkou trvania 30 rokov. Vtedy som si myslela, že moja duša konečne môže odísť. Ale Graham sa nevzdal. V roku 2005 sa odvolal. Chcel ďalšiu šancu, ďalšiu porotu. A moja rodina to musela prejsť všetko znova. Museli znova počúvať tie odporné detaily o nehode. V roku 2007 prišiel druhý rozsudok. Znova bol uznaný vinným, ale tentokrát mu znížili trest na 26 rokov. Chápete tomu? Znížili mu trest o 4 roky. Nech je tento príbeh pre vás pripomienkou, že dôvera je krásna vec, ale niekedy sa za tými najznámejšími tvárami skrývajú aj tie najcudzejšie úmysly. Čo si o tomto prípade myslíte vy? Veríte, že 26 rokov je spravodlivý trest za to všetko, čo urobil? Napíšte mi svoje názory do komentárov. A ak chcete vidieť aj iné príbehy ústami obeti, nezabudnite dať odber.
a kliknite na zvonček, aby sa niečo také, ako sa stalo nám, už nemuselo stať nikomu inému. Volám sa Jane Longhurst a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.